Čaute, Milo už odišiel a dúfam, že budúci týždeň niečo veľmi dobré mi pripraví. Ďakujem za pozornosť. Čaute. Tak, dámy a páni, dnes som vo veľkom Bohu a idem sa pozrieť na Bennyho. Som zvedavý, ako bude mať reakciu. Dúfam, že ho prekvapím. Poďme sa tam pozrieť. Kto kope? Ahoj. Čau, ja som Mako. Ahoj. Poďme ísť dovnútra? Áno. Super. Ja som Ocko Bennymu. Super. Ideme trošku dneska s Bennym. To rozjedne. Ukážem ti, ako dobre byť správny youtuber. Dobre. Teším sa. Bude to super. Máš tu hneď darček. Ďakujem veľmi pekne. Tak ľudia, dnes sa tu nachádzam s Bennym. Máš to tu veľmi pekné. Ďakujem. Som rád, že tu môžem byť. Chystáme niečo veľké, tak potom sledujte. Čaute. Čau. Potom ťa trošku hypneme hore, jo? Dobre. Tak ľudia, Benny ma pozval na zmrzku, tak ideme si dať, že Benny? Áno. Bude ja to super. Čakám ťa v učenci. To čo je? Veľký buch smer učenec. Tak ľudia, už sme tu na zmrzke s Bennym. To čo je Benny? Chápeš? Ty koco Benny, tak toto si ja povedal, počúvaj. Poďme sa pozrieť na nejaké tie kamery. Dobre. Poď. Vilo ma poprosil, aby som ti vybral nejakú túto kameru, aby sa ti točilo lepšie. Tak, takúto kamerku som aj ja dostal a je pecko na začiatku. Darček odo mňa. Zober si to. Páči sa, toto je darček od nás. No super, ja som totálne šoknutý a dúfam, že ešte sa v budúcnosti s ním stretnem a mal som veľmi pekný deň. Ďakujem veľmi pekne, Mako.